Aj tohto roku prišli do Valčianskej doliny stovky odhodlaných ľudí z celého sveta zdolať nástrahy legendárnych pretekov Spartan Race, ktoré boli opäť o niečo náročnejšie ako tie predošlé. Spartan Race je jedným z najpopulárnejších a zároveň jedným z mála najťažších pretekov s prekážkami na svete. Beží sa v akomkoľvek počasí a samotný terén býva dosť náročný. I tak sa však každoročne zúčastňuje veľké množstvo súťažiacich. Pritom v prípade týchto pretekov nejde ani tak o víťazstvo, ako skôr o to vôbec dobehnúť do cieľa. Dnes sme si vo Valči pripravili trať dlhú 50 km so 69 prekážkami s prevýšením 3400 metrov. Je to veľmi náročná trasa, táto kategória sa volá Ultra. Je zaregistrovaných 1300 pretekárov, čo je zaujímavé, že je to jeden z najväčších, ak nie najväčší Spartan Ultra vo svete v počte pretekárov, pretože o túto lokalitu malo ľudí najviac záujem. Športoví nadšenci sa okrem hlavného behu mohli zúčastniť aj kratšieho, i keď rovnako náročného behu. Okrem Spartan Ultra taktiež dneska prebieha aj Spartan Sprint, kde sa registrovalo 1500 pretekárov. Je to trať dlhá 7 km s približne 23 prekážkami. Hlavným lákadlom tohto športu sú predovšetkým tradičné prekážky, ktoré musia bežci na trati zdolať vlastnými silami. Pre pretekárov sme si pripravili nejaké prekážky, ktoré sme my vytvorili, ale takisto sme zakomponovali do tohto tento terén, takže sa budú musieť brodiť v bahne, prejsť cez nejaký potok. Takisto nejaké prekážky, čo sme my stavali, tak sme, keďže to je jedna z najťažších kategórií, tak sme ich postavili dlhšie a v náročnejšom teréne, aby to nemali také jednoduché. Každoročne Spartan Race do Valčianskej doliny zláka stovky odhodlaných nadšencov z celého sveta. Láka ich sem predovšetkým príroda a terén, ktoré sú pre tieto preteky priam ako stvorené. Záujem narasta, aj čo sa týka tejto lokality, ľudia si ju veľmi obľúbili a veľmi radi sa to vracajú, považujú to jedný z najkrajších pretekov celkovo. Sú tu zaregistrovaní ľudia z celého sveta, najpočetnejší sú samozrejme naše susedské krajiny, Češi, Maďari, je tu aj veľa Slovákov, ale ako hovorím, vyše 20 krajín z celého sveta prišlo. Na zdolanie pretekov však len samotné odhodlanie nestačí. Predchádzať by im mala intenzívnejšia príprava. Kto však raz na vlastnej koži Spartan Race zažije, do konca života nezabudne. Mnohí sa sem dokonca vrátia aj niekoľkokrát. Bolo to parádne. Odporúčam každému. Podľa mňa bola teda tento rok veľmi náročná, keďže som absolvoval tento pretek aj pred rokom a bola o mnoho ľahšia. Keďže v noci pršalo teraz, tak zbehy boli strašne náročné. Šmykalo sa. Aj som sa párkrát zošuchal po laktiach. Bolo to ťažšie. Bežalo sa mi super, bolo to pekne spravené do kopcov, po lesoch, čiže veľmi super. Prekážky, no bolo to spravené náročné, hlavne kvôli tým kopcom, ale ináč super. Ja sa mesiac pripravujem vytrvalostné behy do diaľky, 15 km behám. A nič iné tuto na pretekoch nerobím, len chodím hore po kopcoch a šlapem. Fúh, ako bolo to naozaj ťažké, zle som mal dokonca ešte aj topánky, celý čas sa vyšmýkalo. Ale bolo to super, bolo to super. Okrem dospelých sa pretekov zúčastnili dokonca aj deti či zdravotne handicapovaní na špeciálne prispôsobenej trase. O tom vám však prezradíme viac až v ďalšej reportáži.